Apríl je mesiacom lesov. Je to čas, kedy si pripomíname, aké dôležité sú lesy pre našu planétu, pre náš život. Naši deviatáci si pripravili pre deti z materskej školy a prípravných ročníkov aktivity, ktoré ich prenesú do krajiny lesných zvieratiek a naučia ich zas niečo nové. Hurá, poďme do lesa, ak pôjdeš veľa, dozvieš sa. Príroda, kamarátka, pozná všetky zvieratká. Týmito aktivitami sme chceli prepojiť spoluprácu medzi našimi najmladšími a najstaršími žiakmi. Starší žiaci mali možnosť vyskúšať si hravú formu rovesníckeho učenia a myslím, že sme sa všetci výborne zabavili. A samozrejme aj dúfame, že naši najmladší sa niečo aj naučili. Hurá, poďme do lesa, veď už rastú plávky. Pozor, nie že naletíš v farbe muchotrávky. Pozri, veverička akurát skáče ako akrobát. Ja by som sa chcela za všetkých našich malých prípravkárov poďakovať našim veľkým žiakom, že boli ochotní prísť medzi nás, stráviť s nami čas a na chvíľu sa stali parťákmi našich tých najmenších, aby sme sa spolu zahrali a možno niečo nové dozvedeli. Veď nie nadarmo sa hovorí, jeden dobrý príklad zo života je viac ako z 1000 slov učiteľa. Ďakujeme, kamaráti, a tešíme sa na vás opäť na budúce. Ahoj! Hurá, poďme do lesa, príroda je krásna, vtáčiky nám spievajú, obloha je jasná. Hurá, poďme do lesa, veď už rastú plávky, pozor, nie že naletíš v farbe muchotrávky. Hurá, poďme do lesa, príroda je krásna, vtáčiky nám spievajú, obloha je jasná. Chráňme si naše lesy. Dávajú nám kyslík, domov pre mnohé živočíchy, aj pokoj pre dušu. Veríme, že najmladší žiaci našej školy aj vďaka týmto aktivitám posilnili svoj vzťah k prírode. Pre televíziu Fotelka Melania. Možno sa upratuje, vtáci hniezda stavajú a pesničky nám spievajú.